holícki seniori prežívajú jeseň života aktívne. Potvrdili to aj na tohtoročných regionálnych športových hrách, ktoré sa konali 21. apríla v záhrade klubu seniorov. Už piaty ročník tohto súťažného podujatia prilákal do Holíča rekordných 19 družstiev z celého Skalického okresu. V mene organizátorov ich privítala predsednička Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Svoje pozdravy a prianie príjemne prežitého popoludnia prišiel súťažiacím odovzdať aj primátor Zdenko Čambal. K dobrej nálade prispelo nielen hrejivé slniečko, ale tiež melódie pesničiek, ktoré na úvod zaspievali členky ženského speváckeho súboru Luna. V pohode a uvoľnenej atmosfére sa nieslo aj samotné súťaženie. Svoju šikovnosť a presnú mušku predviedli v piatich disciplínach päťčlenné družstvá základných organizácií jednoty dôchodcov. Súperiť prišiel aj kolektív Holíckej únie žien, základnej organizácie telesne postihnutých a mesta Holíč. V jednotlivcoch sa najviac darilo Holíčanovi Pavlovi Holému, ktorý za svoje výkony nazbieral 280 bodov. V celkovom poradí družstiev si prvenstvo vybojoval celok Duboviec so ziskom 1220 bodov. Ďalšie dve miesta obsadili seniori Unína a holícky tím telesne postihnutých. Za dosiahnuté výsledky boli tí najlepší odmenení vecnými cenami, ktorými prispelo mesto Holíč. Po skončení súťaženia si účastníci mohli posedieť pri malom občerstvení i pesničkách, ktoré prišli zahrať a zaspievať záhoráckí heligonkári Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák.